Tanečníčka, speváčka a herečka. Vydala sa na solovú spevácku dráhu a stala sa senzáciou vtedajšej hudobnej scény 80. rokov, v ktorej dominovali muži. Za 10 rokov kariéry dosiahla 21 top 10 hitov v Spojených štátoch a predala viac ako 70 miliónov albumov na celom svete. V januári 2008 ju časopis Forbes vyhlásil za najbohatšiu hudobníčku na svete. Popová kráľovná Madonna. Celým menom Madonna Louise Veronica Ciccone sa narodila 16. augusta 1958 v Bay City v štáte Michigan rodičom Silviovi Tonymu Cicconiovi a Madone Fortinovej. Tony, syn talianskych prisťahovalcov, bol prvým z rodiny, ktorý išiel na vysokú školu, kde získal titul inžiniera. Madonina matka, röntgenová technička a bývalá tanečnica mala francúzsko-kanadský pôvod. Po sobáši v roku 1955 sa pár presťahoval do Pontiacu v štáte Michigan, aby mal blízko k Tonyho práci. Madonna sa narodila o 3 roky neskôr, ako tretie zo 6 detí. V ich dome boli mnohé prvky katolíckej ikonografie, vrátane matkyných sôch Najsvätejšieho srdca, pri ktorom sa ona a jej rodina denne modlili. Neskôr sa stali predmetom najkontroverznejších diel Madony. 1. decembra 1963 zomrela jej matka vo veku 30 rokov. Madonna mala v čase smrti svojej matky iba 5 rokov. Diagnostikovali jej rakovinu prsníka. Táto strata matky výrazne ovplyvnila Madonino dospievanie. Madonna bola prenasledovaná spomienkami na krehké a pasívne správanie svojej matky a preto bola odhodlaná nebyť ako jej matka. Myslím si, že väčším dôvodom, prečo som sa vyjadrovala a nenechala sa zastrašiť, bolo to, že som nemala matku. Avšak jej otec sa znovu oženil a Madonna tak dostala macochu, ktorá ju často nútila starať sa o mladšie deti v domácnosti, čo bola úloha, ktorú nenávidela. Naozaj som sa videla ako typická popoluška, povedala Madonna. Myslím, že vtedy som naozaj premýšľala o tom, ako by som chcela robiť niečo iné a dostať sa z toho všetkého preč. A tak sa vzbúrila proti svojej tradičnej výchove tým, že zmenila svoje konzervatívne oblečenie na odhaľujúce, navštevovala podzemné gejnočné kluby a odmietala svoju náboženskú vieru. Madonna vyvážila nepodriadenú stránku svojej osobnosti snahou o perfekcionizmus a vysoký výkon v škole. Bola priama študentka, roztlieskavačka a hlavne disciplinovaná tanečnica, ktorá ukončila strednú školu dokonca o semester skôr ako jej rovesníci. Svojou tvrdou prácou získala plné 6-týždňové štipendium Michiganskej univerzity na ich tanečný program. V roku 1977 tancovala v Alvin Ailey American Dance Theater v New Yorku, počom nasledovala vzácna príležitosť vystupovať s choreografkou Pearl Lang v roku 1978. Jej tanečná inštruktorka ju presvedčila, aby začínajúca hviezda opustila vysokú školu po 2 rokoch štúdia a presťahovala sa do New Yorku a pokračovala vo svojej tanečnej kariére. Keď sa Madonna ocitla v New Yorku, zaplatila si nájom s niekoľkými zvláštnymi prácami. Vrátane fotení nahých fotiek, obsluhy v ruskej čajovni alebo vystupovanie pre American Dance Center. Následne začala Madonna chodiť s Danom Gilroyom, jedným zo zakladajúcich členov pop-punkovej kapely Breakfast Club. Gilroy predstavil Madonu vedúcej estrády v Paríži a ona strávila nejaký čas vo Francúzsku ako showgirl. Počas tohto výletu sa zamilovala do spojenia spevu a vystupovania, konkrétne tanca. Keď sa v roku 1980 vrátila do Spojených štátov, pripojila sa ku Gilroyovej kapele na bicie a neskôr sa stala hlavnou speváčkou. Madonna vytvorila niekoľko rôznych vlastných kapiel v priebehu niekoľkých nasledujúcich rokov, vrátane Madonna and the Sky, The Millionaires and Emily. Pre Madonu bol dôležitý rok 1981, kedy sa rozhodla vydať na solovú dráhu a najala si manažérku Camille Barbon z Gotham Records, aby jej pomohla naštartovať jej spevácku kariéru. Barbon ukázala Madone, ako sa orientovať vo svete hudobného biznisu, v ktorom dominujú muži.
a pomohla zostaviť štúdiovú kapelu, ktorá zdôrazňovala štýl začínajúcej hviezdy. Priateľ Stephen Bray, hudobník z tej kapely, napísal jej prvý hit Everybody. Madonna použila svoj drzý obchodný štýl, aby nahrávky dostala k newyorskému hudobnému producentovi Markovi Cumminsovi. Cummins potom pomohol Madonne uzavrieť nahrávaciu zmluvu zo Sire Records. Everybody sa v roku 1982 dostalo na prvé miesto v tanečných rebríčkoch. Využitím úspechu piesne Madonna presvedčila Sire Records, aby vyprodukovali album, konkrétne album Madonna, v roku 1983. Album mal pomalý, ale stabilný úspech a obsahoval hitové single Borderline, Lucky Star, Holiday. Čo skoro dievčatá po celej krajine napodobňovali Madonin výrazný zmysel pre módu, ktorý zahrňal sieťované pančuchy, čipkované spodné prádlo, rukavice bez prstov a veľké krucifixové náhrdelníky. Pieseň Holiday tiež priniesla speváčke vystúpenie na American Bandstand Dicka Clarka v roku 1984, kde povedala moderátorovi, že jej hlavnou ambíciou je ovládnuť svet. Like a Virgin bol druhý album, ktorý sa dostal na prvé miesto v rebríčku Billboard Charts a za mesiac sa stal platinovým. Titulná skladba, ktorú produkoval Nile Rodgers, bola neskôr uvedená ako Madonin najväčší popový hit všetkých čias, pričom skladba zostala na vrchole hitparád 6 týždňov po sebe. Madonna si zahrala aj vo svojom prvom celovečernom mainstreamovom filme Desperately Seeking Susan. Potom odštartovala svoje prvé hudobné turné The Virgin Tour a sledovala, ako sa 17 po sebe idúcich skladieb vyšplhalo do top 10 v rebríčku Billboard Charts. A vo videoklipoch vytvorila vlnu ikonických hudobných prvkov, ktorými neustále pretvárala svoju osobnosť. Od roku 1985 bol Madonin život plný aktivít. Vydala sa za herca Seana Penna a spolu s ním si zahrala vo filme Shanghai Surprise. Warhol a Haring sa zúčastnili jej svadby v Malibu a keď Haring v roku 1990 zomrel na komplikácie súvisiace s AIDS, Madonna venovala jeho pamiatke poslednú americkú show svojho turné Blonde Ambition. Potom si v priebehu niekoľkých rokov zahrala ďalší z 3 filmov. Jej manželstvo s Pennom bolo poznačené správami o domácom násilí, ale aj jeho napadnutí fotografa, čo bolo správanie, za ktoré dostal mesiac väzenia a nakoniec viedlo k verejnému rozvodu páru. Madonna sa stala matkou v roku 1996. Svoju dcéru mala so svojím milencom a osobným trénerom Carlosom Leonom. V roku 2000 sa vydala za britského režiséra Guya Ritchieho a v tom istom roku porodila ich syna Rocka Johna Ritchieho. Madonna a Ritchie sa rozišli v roku 2008. Ako vždy, Madonna zmiešala svoju túžbu po úspechu so záľubou v škandalóznom správaní. Začalo to v jej kontroverznom vystúpení singlu Like a Virgin v roku 1985 na odovzdávaní cien MTV Video Music Awards, ktoré zahrňalo sugestívne zvíjanie sa na pódiu v svadobných šatách. Keď vystúpenie skončilo, jeden z jej producentov jej do ucha zašepkal, že to je koniec jej kariéry. V roku 1989 sa video Like a Player vysielalo na MTV ako súčasť lukratívnej podpory spoločnosti Pepsi. Video obsahovalo témy medzirasových vzťahov, horiace kríže a zmiešanie sexuálnych narážok s náboženskými ideológiami. V dôsledku tohto videa pápež Jan Pavol II vyzval fanúšikov, aby nenavštevovali jej koncerty v Taliansku a nakoniec Pepsi zrušilo spoluprácu s Madonnou. Napriek verejnému pobúreniu sa Madonna stala populárnejšou ako kedykoľvek predtým. Za 10 rokov dosiahla 21 top 10 hitov v Spojených štátoch a predala viac ako 70 miliónov albumov na medzinárodnej úrovni, pričom tržby dosahovali 1,2 miliardy dolárov. A keďže Madonna bola odhodlaná kontrolovať svoju kariéru, pomohla v apríli 1992 založiť Maverick Records, čo bolo vydavateľstvo pod Warner Music Group. Naďalej si získavala pozornosť aj posúvaním sociálnych hraníc. Najprv prišiel film True or Dare, odhaľujúci dokument o jej turné Blonde Ambition. Nasledovalo vydanie knihy sexu, mäkkej pornografickej konferenčnej knihy s popovou hviezdou v rôznych erotických pózach.
Táto kniha spôsobila neskutočný ošiaľ a pre mnohých fanúšikov Madone skôr poškodila. 3 dni od vydania knihy predala 1,5 milióna kópií a kniha sa celosvetovo vypredala, čím sa stala najúspešnejšou knihou v tomto žánri. V roku 1996 Madonna preukázala svoju všestrannosť ako hviezda vo filme aj hudbe. Hrala v kriticky uznávanej filmovej adaptácii muzikálu Andrewa Lloyda Webbera Evita, v ktorej účinkoval aj Antonio Banderas. Získala Zlatý glóbus za najlepší herecký výkon a vo filme stvárnila You Must Love Me, ktorý si vyslúžil Oscara za hudbu. A samozrejme nasledovali úspechy s albumom Ray of Light, vďaka ktorému sa ponorila do elektronickej hudby a duchovného skúmania. Ďalšie hity prišli v podobe skladieb ako Frozen a The Power of Goodbye. Madonna tiež získala 3 Grammy, 2 za titulnú skladbu, Top 5 a 1 za samostatný album Ray of Light. Popová hviezda sa potom presťahovala z veľkej obrazovky na scénu londýnskeho West Endu v hre Up for Grabs a napísala svoju prvú knihu pre deti The English Roses, ktorá vyšla v roku 2003. Madonna sa stala umelkyňou s najväčším počtom zlatých singlov v Spojených štátoch, čím prekonala dlhodobý rekord The Beatles. Jej profesionálny život pokračoval v rozmachu. V januári 2008 bola časopisom Forbes označená za najbohatšiu hudobníčku sveta. Madonna zarobila veľkú časť svojho príjmu zo svojho oblečenia pre H&M. Zmluvy v NBC o vysielaní záznamov z koncertov a svojho turné Confessions. Pokračovala aj v spievaní, hraní a riadení mnohých obchodných záujmov, pričom svoj čas rozdelila medzi Spojené kráľovstvo a Spojené štáty. V roku 2009 vydala 4. album najväčších hitov Celebration, ktorý sa stal Madoniným až 11. albumom číslo 1 v Spojenom kráľovstve. V roku 2011 vydala Madonna svoj najnovší filmový projekt WE o americkej rozvedenej Wallis Simpsonovej a jej romániku s britským kráľom Edwardom VIII. Edward sa vzdal svojej koruny, aby sa oženil so Simpsonovou a pár sa stal známym ako vojvoda a vojvodkyňa z Windsoru. Madonna, ktorá pracovala za kamerou, napísala a režírovala túto romantickú drámu. Napriek zmiešaným recenziám získala Zlatý glóbus za pieseň, ktorú napísala a naspievala pre film Masterpiece. Počas koncertného turné, okrem toho, že Madonna ťahá so sebou masívnu produkciu a štáb, preváža 3 mobilné telocvične, 3 fyzioterapeutov a 8 zvlhčovačov do svojej šatne, všade kam ide. Madonna je neoddeliteľným prvkom popkultúry 80. a 90. rokov minulého storočia. Bola tou, ktorá sa nebála prekračovať hranice, keď šlo o jej tvorbu. Bohužiaľ, častokrát to preháňala a ľudia a spoločnosť ju za to odsudzovali. Na druhú stranu, kde je kontroverzia, je aj popularita a obe Madone šli najlepšie. Môj osobný názor je, že má táto umelkyňa svoje najlepšie roky za sebou, ale umenie je subjektívne a každý ho môže vnímať ináč. Avšak prelomila formu a posunula hranice textov, hudby a obrazov pre celú generáciu umelcov, špeciálne pre ženy, ktoré v nej našli hlas, ktorý hovorí k ním a za nich. Niekedy možno až príliš kontroverzne, ale do istej miery to k tomu patrí. Vydala svoj debutový album v roku 1982, čo je dnes k vydaniu tohto videa viac ako 42 rokov. A stále je tak aktuálnym interpretom, že sa na jej koncerty hrnú milióny ľudí. Nie je len speváčka, skladateľka, ale hrá aj na bicie a gitaru, je hudobnou producentkou a má za sebou mierne úspešnú hereckú kariéru. Počas rokov neustále posúvala hranice a objavovala svoju hudbu, ale aj imidž. Jej hudba dnes nemusí byť taká aktuálna, aj imidž sa stratil v oceáne nových umelkyň, ale bola a je silným hlasom pre množstvo ľudí, ktorí jej hudbu počúvali a počúvajú. Dnes to teda bolo o Madone a na budúce verím, že sa znovu vidíme pri ďalšom umelcovi, ktorý ovplyvnil svet. Ale samozrejme na to musíš odoberať tento kanál a možno pridať nejaký ten komentár. Budem len rád.
Ak sa ti aspoň čo by len trošku páčilo toto video, tak hoď like, nech viem, že moja práca nie je zbytočná. A šup šup, nech sa vidíme pri ďalšom videu. Do počutia.